To by som nebol ja, keby som vám hneď zo začiatku nepovedal, aby ste mi dali odber, ale neseriózne, odber veľmi. Takže já vím, že jste mě na to neviděli, ale omlouvám se za, že jsem vydal asi 2 týdny videa. Teď se to snažím napravit.
Je limitovaný skin Minecraftu, takže si připravte se, jako, protože já tam asi na YouTube potom udělím fotku toho skinu a můžete to mít jako já. Ok, a my se vrhneme na videjko. O môj Bože, čo sa to deje? Čaute ľudia, moje meno je Moon a vás vítam u ďalšieho Minecraftového videa na hlavnom kanáli ľudia. Ja neviem, čo sa deje. Dneska si ideme zaspomínať na moje Minecraftové videjka, ktoré som na kanáli vydal pred 4-5 rokmi. Dneska sa proste ideme vrátiť do roku 2018-19 a ideme si zahrať minihry na serveroch a idem urobiť Minecraftové videjko ako pred rokmi. Toto je video pre vás, veteráni, čo ste už na mojom kanáli hrozne dlho. Je mi jasné, že všetci už máme proste psov, domy, auta, deti, niektorí z nás už aj vnúčatá. Proste časy sa zmenili. Ale toto video bude špeciálne. A ešte predtým, ak vám poviem, že v čom je špeciálne, tak vám chcem povedať, že na mojom druhom kanáli začína nová séria Miner Sky, takže Miner vo vzduchu s ostrovčekami, bude to pecka. Mrknite prosím na môj druhý kanál, link máte dole v popise. Vážne, verte mi, gamer si s tým dal prácu a bude to sranda. Tak ideme na SGčka. Ježiš, ja som tak rád, že to vôbec išlo. Čaute ľudia, ako sa máte? Mesiac, OMG. Ja sa pýtam, jak sa máte? Dobre, OK, to je celkom fajn odpoveď. Sanes. Viete čo, mne to je vážne jedno, idem si zahrať Egg Wars. V živote som to nehral. Foto, teraz nie je ten pravý čas na foto. Čus. Nikdy som to nehral. Sorry, keď vás zradím. Však ja mám bloky. O môj Bože, ja som taký zlý. Ja som taký zlý. Takto sa to asi nemá hrať, že? Kamo, reálne mám krompač. Áno, toto presne si potreboval. Vec. Čo robíš? Zmizni. Čo robíš, kamo? Však nechaj tak. Akurát tam spadol. To je degeš. Kriste, pane, ja som tak... Poď sem, čo je? Tak, krása. A teraz som tu ja. A teraz čo urobíš? Nič, lebo sa ma bojíš. Som best EU. Oh my god, niekto je úplne za mnou. Zniž ho, zniž ho. Zmizne. Poď preč, áno, pekne. Tak, ty si šéf. Oh my... Prečo mu to dalo kill? OK, berem. Ale zabudol si na to, ja viem urobiť jitter bridge. Jedeš mesiac, čak ja idem sa snažím. Mám diamantový meč, ale mňa to netrápi. OK, no tak už ma to trápi. Mám jedno srdičko, tak už ma to trápi. LLL. Oh môj Bože, no tak to som nie. Ako to, že majú udice. Som ho vážne zabil. Kámo, dobre, no tak toto funguje. What? OK, tak oni sú jak. Nebuďte Maďari. Ja mám nápad. Oh môj Bože, my man, ľudia, ja som na to úplne zabudol. Dávam si EUM3 edit, dávam no debuff a ide sa. Predo mňa je typek, ktorý má motylika, ale veľmi mu to nepomôže. Pozri sa na to. Dneska ideme quick dropovať, ľudia. Dneska to bude perfektné. Oh môj Bože, yes! Dropol som Gold Pedio. Toto je neuveriteľné. Toto je najlepší mod, ktorý som si mohol zahrať. OK, hej, pozri sa na tohto typka. Tento typek vôbec nie je rady, pozri sa na to. Hej, to vážne, táto generácia je tak slabá v no debuff. Čo to má znamená? Pozri sa, Brock Lesnar. Keď tohto tu typka nedávno, tak sa vážne stane nemožné. Pozrieť sa na to. Pozri sa, aj peniaze má okolo seba a nevie hrať. Čo ti dáva? Pozrieť sa na toto, on ma dokonca ešte aj potuje. Sleduj, každý odo mňa uteká. Oh! Hej ľudia, vám teraz hovorím, že na tomto serveri ešte trošku zostanem. Let's go! Prázdniny dávam pauzu od YouTube. Tento rok to nie je výnimka a od tejto animácie si až do konca letných prázdnin dávam prestávku.